Sviatky Veľkej noci sa skončili tradične oblievačkou na veľkonočný pondelok, ktorý pripadol na 1. apríla. Mnohí muži už za svitania vyšli zo svojich príbytkov, aby na dievčatách nenechali ani nitku suchú. V regióne Severného Spiša sa totiž viac polieva ako šibe a ináč tomu nebolo ani v pondelok ráno v Starej Ľubovni. Do ulíc a z prievodu harmoník vyšli aj členovia folklórneho súboru Ľubovňan. Chlapci si pri aute z kanistra načerpali do vedier studenú vodu a rozhodli sa poctiť svojou mokrou návštevou počas dňa asi 30 dievčat prevažne z folklórneho súboru. Ty si počítala, koľko vedier s vodou si dostala? O nie, to som nestihla. Bolo to veľmi rýchlo a strašne studené, bol to šok, takže nie. Chlapcom za poriadne studený vodný kúpeľ nachystali aj výslužku. Koláče, vajíčka. Ide o to, že bola zdravá, hej, no tak počasie je pekné, neni pôvodne olieť. A možno ste si aj vyspomenuli na svoje mladé časy, keď by ste presne vyhodili. Tak, presne tak. Presne toto isté sme zažívali aj my, takže nevidím dôvod brániť v tom. Zvučný spev folkloristov, ktorý sa rozlieval sídliskom v centre mesta, vytiahol na okná obyvateľov bytoviek. Zanútili aj v parku na námestí generála Štefánika i rozveselili obyvateľov, ktorí sa vracali z pondelkovej omše. Spevom potešili i folkloristku Miroslavu Mitníkovú, ktorá verí, že vďaka ním bude zdravá celý rok. Ja nech ju oblejú. Podľa mňa je to pekné zachovanie tradície, malo by sa to dlhšie dodržiavať. Aj tu na chlapcov čakala bohatá výslužka a posilnení dobrým jedlom sa vybrali aj do okolitých dedín. Je to aj pekné, aj je to taká tradícia našich predkov a vlastne aj dievčatám sa to väčšinou páči. Našim teda dievčatám, neviem ako ostatné ženy, väčšinou čo som počul, tak nemajú na to taký nejaký pozitívny názor. Tak kvôli tomu to dodržiame, je to také, celuje to kolektív, vieme sa zabaviť popri tom. Mladíci veria, že pondelková oblievačka v mestách nevymrie. Po ceste k dievčatám totiž stretávali aj množstvo jednotlivcov s korbáčmi a s vedrami, vďaka ktorým sa tradícia v našom regióne ešte dlho udrží.